Čus, ja som Prasa, vítajte u ďalšieho videa a toto už je video z Car Simulátoru, no ne z Car Simulátoru. Toto budem ako tuto crash testovať autá napríklad. Tu vidíte, tu mám nejakého Mercedesa, tohoto nepoznám, ale je to nejaký crossover, no nepoznám tieto nazdvihnuté kombíky, alebo čo chce. A rovno vám poviem, máva to motory, tuším, že 1.8 až 2 liter, alebo 2,5 liter, teraz neviem. A v tejto videu si ich crash testujem. No, vyskúšam tú odolnosť, akú majú mrodivosť a ešte k tomu aj dačo iné. Tak idem si vyskúšať odolnosť. Dobre, predstavte si, že idete na diaľnici, idete 67 a bum. Toto sa stane. OK, ako vystrelili airbagy a vy by ste ako prežili, ale docela by to zabolelo. Ale prežili by ste. Takto to vypadá znútra a takto idete a plesk. Bolelo by to, ale prežili by ste. Mercedes ako rozpadnutý, ale hýbe sa a ide. Tak Mercedes crash test zvládol docela fajnovo. Ešte idem dať crash test, keď sa rozmehnem na plný plyn. Čo sa mu stane? Rozpleští sa na sračku. A docela fajnovo prežil. Ideme na ďalšie auto. Ďalšie auto tu máme Mercedes G-čko. Kto ho nepozná, tak ho nechápem. Je to také SUVčko, docela veľké, váži okolo 2,5 tony, nie som si istý, ja už ani sám neviem. Tu máte to hore napísané. A idem si otestovať, máva motory V6 až V8 tuším. Takto idem si 67, ako vždycky, 6-7 boom. A ako dopadol? No. Asi by som povedal, že aj lepšie ako to prvé, kúknite, jak si letí, opa. No, ešte prestrih znútra. Znútra to vypadá nejak takto. No, už by to trošičku zabolelo. Už by to nejako zabolelo, ale auto prežilo a hýbe sa. Tak dajme tomu, že by sme prežili pružinový test, tak si poradí s týmto, ok, ale ide. Ešte pružiny nekleplo, ja vám takto dám X-ray, nech to lepšie vidíte. A sledujte na schvál, ak tie pružiny pracujú. Idem na toto, tuto pôjdem pomalšie. Sledujte, jak tie pružiny tam dole pracujú. Ok, ale pružiny ma docela prekvapilo. A jak si poradí napríklad s týmto kopcom, alebo čo to je? Tak to ide, ale pružiny pracujú, ale už není výkon. Není výkon, ojoj. Už neťahá nám, no poď autičko. Už nám neťahá, už nám skáče jak zajádzal, není to tank. Čakaj, jak som tieto väčšie schodíky a kúknite, jak to krásne pracuje, tie pružiny, ako nenechajú to auto zdechnúť. Teraz ide test off-road. No, presuniem sa tu do blata a som zvedavý, jak si poradí s offroadom. Nie je to nejaká offroadová hra, tak nejaká paráda to nebude. No OK, ide si v tom blate. Oba docela aj ťahá v tom blate. Oba vyjde. Už sa mu moc nechce. No bum, joj, a troška som utleskol. Ježiš, to jedno koleso, ak som roztreštil tu. Nice. Ale ako prežilo. Tak docela v pohode. Maličký test pruží. Ide test do kopcu, troška som oklepol po ceste, ale jak si poradí s kopcom, trošku mu dám zabrať a docela sa rozpadá, ale nechcel by som ho zase rozpadnúť, okej. Troška si pridám a že čo, ako dopadne, bum, toto už muselo troška zaboleť. Ojoj, to je v prdeli. To je v prdelke auto, už sa asi nevyhrabem, ne? Ne. Tak toto auto hodnotím, že docela fajnovo to zvládlo. Ideme ďalšie. Ďalšie tu máme také srandovnejšie. To auto sa volá Smart Forto, je to prvá generácia, vyrábalo sa od roku 99 až po rok, tuším, 2007. Nie som si istý. Maximálka cez 150 a motor má objem 600 cm3 až 700. A môže byť aj 1.0, tuším. OK, troška som sa prerušil, niekto tu došiel z rodiny a idem si otestovať, ako bude mať odolnosť táto malá krabička. No, idem takto 67, bum, op. Ojoj. To by som asi, to by bolo už horšie. No, auto ako zvládlo docela fajnovo, no tie svetla to už neviem, že by tak držali. Ideme znútra.
Znútra to vypadá nejak takto, idem si a plesk. Fú. No, toto už by som mal niečo zlomené. Joj, mi to nejak zabugovalo. No, nevadí, ale toto by som realite nestalo, neskákalo by to tak skákavka. Ale toto už by som nemusel prežiť, to auto také smiešné. Ideme prúžinový test. Zvedavý, jak táto malá sračička zvládne prúžinový test. No ok, zatiaľ ide docela fajnovo. Ideme skúšať to iné troška. Iha, no, ale zvláda. Dáva to. Hop sa rozbehnem, idem skúsiť tieto. Tieto už mu dá podľa mňa zabrať, čuchne vpredu, ne? Iha, no ale zvládla pekne na to, aké je malé. No way, ale ide, op, no, joj, ale ako zvládlo, fajnovo. Neverím. Idem ešte skúsiť toto. Tuto už buchneš podok, že? Ne. Počkaj, ne, ono sa skotí, že? Joj, no, toto by sa v realite asi nestalo. Idem radšej offroute. No ok, mám tu blato a si s týmto táto malá prdka poradí. Tento prcek, sorry, ste to nevideli. Joj, toto už sa tam dosť zaboril, ale ide. Ide na zadné. Joj, no poď, dáš to, no poď, už si tam. Ne, už to ide. No poď, avtičko, dáš to, yes, nie. Asi, ono sa skočilo. Jak všetky autá sa to musí šmyknúť, no mňa z toho klepne, počkajte, za dokolka. No, ale offroute zvládlo celá fajn, tuto sa proste kleplo a zapadlo, čo už. No ok, ideme teraz tento do kopcu test. Toto už je asi močiele do tých kopcov. Mercedes si s tým poradil veľmi fajnovo, no šuchlo spodok, že už to nevidíš. Poď, dáš to, poď. Pokus číslo 2. Ide. Poď, ide. 12, poď. Si tam, zdalo. Idem išiel, len už to nemusím klepnúť. To môžem vyskočiť ja s tým prvým. A prežilo, a poď, dáš to. Yes. Zdalo, tak docela v pohodičke zvládlo test. Ešte jeden havarijný test. Tak sme docela v pohode. Teraz ide táto Tatra vojenská. Nepoznám tieto Tatry a nevyznám sa v Tatrách. Tá bude mať nejaký 6-válec v objeme 8000 cm kubických až 15 000, nevyznám sa v tom. Podľa mňa sa to vyrábalo kedy je to taký rok 80, 90 až 2000. No, 70 ešte môžeme dať. A maximálku to ani neviem. Ale pravdepodobne to bude nejaká vetrieska. Idem si rovno dať test, ako to zvládne toto 67, kedy to dá. No, tak toto najhoršie zo všetkých. Tak, to je v prdeli, to by som bol dead, to nič. To je hroza, tak ten motor prežil. No, jak by to vypadalo znútra, len sa musím trošku nabehnúť. Tých 67 vypadla mňa, no toto by som bol kaput. Tak toto, nič moc. Ideme prúžinový test, ten podľa mňa zvládne veľmi dobre, lebo ak to je Tatrovka, tak to nič pre ňu. Vybrujete kolesa, ja neviem čo, ale to nič. Ale už nedáva, nejde väčšiu rýchlosť. Tatra driftík, ale ide. A ideme do tohoto, a ja si s tým poradím. Sledujte na schválte prúžiny. Počkaj, ide, ale v pohodičke, ten z toho... Pohodička, je to Tatra, to môžeme troška sprísniť. Tatra to nie je, to ja neviem, kľudne, ja som sa nevytočil, to je obrovské hovado, no toto nič, toto dá, jak nič ešte to musíme troška sprísniť, ne jak Mercedes napríklad, ten sa tam trápil. Na tom prvom aute som tento test zabudol dať, bohužiaľ, sorry. Som iba robil crash test, tu sa troška zrýpala, ale prežila. No, troška jej to sťažíme a dáme jej nejaký ťažší test ešte. Toto, lebo je to Tatra. Nie je to Tatra ale v pohodičke.
Jak nič, aj toto dá, aj toto, úplne všetko v pohodičke. A vodný test som vám zabudol dať u všetkých. Ježiši, ja som blbý. OK, aj tak vám iba dám statorov vodný test. Motor zdechnul. A utopila sa. Nice. Bum, a vlastne do televízoru. Do televízoru. Idem blatový test, jak si to poradí s blatom. To by som bol docela zvedavý, že môžeme z prúžiny sa zatestovať bez X-Raymu. Hop. A toto, jupa. No a takú by som chcel mať, na také by som sa previezol. Ešte som na takomto stroji nešiel, lebo raz som išiel, ale nepamätám. Asi ne. No brzdi. Offroadom to nič, to dá, jak nič, to nerátajme to. Op, ale počkaj, takému to hovadu to zabrať. Ty robíš prdel. To Mercedes už vyšiel, no ten sa zase tu horešníkol. Už tak ja, že toto dá lepšie. Offroad test, no do kopca to dá lepšie oveľa. Verím tomu, no tak to vám dám lepší pohľad. Jo, ja si som to prepískol, no. Tak som pleskol predok, počkal, on nechce do kopca. To si robíš prdel, toto ma normálne prekvapilo, ako to je chrcher. Toto bolo asi z tohoto videa všetko, nechcem robiť nejaké dlhé video. Keď sa vám video páčilo, samozrejme dajte like a odber, ja sa s vami lúčim a čus.